Je to realita, z mnohých rodičov sa zo dňa na deň stali učitelia. Prerušenie školského roka trápi aj pedagógov. Niektorí zostávajú aktívni a vyučujú online. V rámci Komenského inštitútu sa učitelia navzájom radia, ako k deťom pristupovať cez internet. Hodina už beží zase. 3, 4, hod. Treba to rozhýbať sa. Tablety, videokamery a internetové vzdelávacie portály. Aj učiteľ roka Peter Palo vyučuje svojich žiakov zo základnej školy Rudolfa Dilonga v Trstenej cez internet. Je to tzv. Tá nútená reforma, kde naozaj pristupujeme zrazu k tomu vyučovaniu inakšie. Učebnice a zadania majú žiaci v elektronickej podobe. Hravou formou riešia úlohy zo slovenského jazyka, z prírodovedy či matematiky. Ja na obrazovke vidím v podstate, ako tie deti rátajú. Môžem im zadať ďalší príklad. Napriek tomu, že sú doma a ja som u seba, tak vidím, ako pracujú, vidím aj kto, akú úlohu má. Niekedy si zatvíčime, niekedy si sa učíme, niekedy sa hráme, niekedy spievame. A potom nám pán učiteľ pošle nejaké úlohy a také príklady a tak. Žiaci v domácom prostredí sú menej sústredení. Vyučujúci si musí získať pozornosť. Vieme ich zaujať aj rôznymi 3D modelmi, ukážkami, takže tam sa tá pozornosť upriami. Ale ak ten učiteľ 20 minút, 30 pustí nejaké video o sebe, že učí, tak to tie deti nezaujíme a stratia sa po prvých minútach. Nie všetci učitelia sú zdatní v technológiách. Aj preto potrebujú školenia. Komenského inštitút spustil projekt Magickí učitelia online. Pomocou webinárov si učitelia navzájom radia, ako vyučovať cez internet. O projekt je nadpriemerný záujem. Je veľa učiteľov, ktorí doteraz ani len nepoznali, čo je to e-learningové vzdelávanie a už sa na to dali. Napríklad mali sme školenie ohľadom toho, ako sa spojiť so žiakmi, kde sa pripojilo až 800 učiteľov a do 24 hodín to už videlo 12 000 užívateľov. Peter Palo radí učiteľom, aby sa s deťmi spájali aj vizuálne. Na mnohých školách to však vyžaduje výmenu zastaranej techniky. Erik Vrábel, RTVS.